Takže čaute, ja vás vítam u môjho prvého videa na hru Call of Duty 4. Ja som Chris a budeme sa naďalej stretávať na tomto kanáli, na ktorom budem točiť videá. Tak, vyberieme si, za koho pôjdeme, dáme si napríklad Defense a Sniper. Si do toho pustíme teda. Mám na 120 fps, čo je celkom o ničom, lebo normálne hrávam na 250, ale tak uvidíme. To som si mal všimnúť. Čo by ste chceli najviac vedieť o tejto hre, je to mod Promote. Teda nevidíte, že sa mi hýbe skoupa. Jak to vysvetliť? Že mi stačí držať sa v stále jednej rovine. To bol náš prvý kill a ospravedlňujem sa. Niekedy mi laguje myš, tak s ňou musím preskúť no proste musím si ho buchnúť. Má 1 rok a už nejde tak, jak by mala. Za to sa vám ospravedlňujem. A ešte sa vám ospravedlňujem za lagy, ktoré budú možno vo videu. Au, sa nevychta. Zlatá baňa teraz. Nadu, vzadu. To je zatiaľ 4 ku 2. Kladné KD, ale stále nič moc. Sem. Neviem. Sekal som myš. Lag. No ako ste mohli vidieť, to bol prvý lag. OK, to bol jeden. No, som nečakal, že bude tam presne. Čo? Super, takže to bol asist. Znova si to obídeme a pôjdeme im tzv. Stlmiť troška zvuk, lebo asi nepočujete moc. Ja väčšinou hrávam na veľkej hlasitosti, lebo asi tak sa mi hrá najlepšie. Počúvam kroky a tie ostatné veci. Vedľa tesne. Dúfam, že sa mi už myš nebude lagovať, lebo už to vyzerá, že mohla ísť v pohode. Raz nás skoro zabili. OK. Au, no. Ten si na nás počkal pekne. Skúsime ho vynejdovať. To bol lag, opäť sa ospravedlňujem. Zase. Ale no, už nelaguj, prosím ťa. OK. Takzvaný ten náhodný kill.
chvíľku zlyhal vydierovať ich tam. Powallbangovať, ako sa tomu hovorí v Call of Duty. Som nestihol. A opäť boli lagy. Takže... neviem, jak to bude vo videu, ale dúfam, že nebudeme lagy. Že tých 5 minút budem točiť a som tu na chvíľočku zastavím, robím si pauzu trošička. Si to vyladím počítač, aby mi išiel. A nelagovalo to, takže... budú to asi 2 kola teda. No. Všetci si tam na ňa počkal pekne. Ideme tam nejdu. Ok, to bol jeden. No, to bol môj. Zase nás zabil. Musím si dávať väčší pozor a nesmiem tam liesť, lebo vždycky ma to zabijú. Je to celkom rizikové miesto. Musíme si to ísť celé auto. Možno to vidíme. Budeme môcť zabiť ľahko. Až tak ľahko to asi nebude. To boli priateľi. Sú to naši. Au. No. Akorát som tam behol, keď tam prišiel Nate. Som si mohol všimnúť. Čo už? A zase lagy. Normálne teraz mám na 250 fps, ktoré vidíte hore, ale keď natočím vo Frapse, tak tam mám iba 100. Čo mi celkom nechápem. A tak... neviem. Ale som nedal kill ináč. Sa mi to mohlo konečne podariť. Skúsil sa nastaviť pri vás úplne na najnižšiu, čo to ide. No. Nás tu vynejdovali. Opäť myš. Zasmokujeme ich tam, keď dáme granaty. Zase lagy. Okej, to bolo knifky. Áno. Tak, to bolo tesné. Došli mi náboje v dezerte a išlo ďalej. Kempy za tým. Sa snad netrafíme. Aha, už je tam náš. Ale myš nie je dobré bohviako. 15-11, no? Čo sa deje, čo sa deje?
A no, tak teraz si skôr pokazím to skoro, ako by som si ho mal vylepšiť. KD 1,25. To tam zabil. Nie je nikto. Tak, to bude koniec, ja skúsim vyladiť ešte ostatné prvky, aby to nelagovalo a hlavne aby mi myš nelagovala. Asi je to fakt dotrasné. Tomu verím a potom sa uvidíme znova. Tak, naše finálové skoro prvej hry je 18 ku 13. Dúfam, že sa to vylepší v ďalšej hre, tak zatiaľ.